My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, a k Motrikovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Pekný deň, 2. október 2022. Vám ako termín možno nič nehovorí, avšak prípad Dušana Dedečka pozná a zdá každý. Žiaľ, odsúdil ho krajský súd na 15-ročný pobyt za mrežami. Mnohí sa pýtajú, je to dosť málo, alebo aký je správny súd, alebo teda odsúdenie človeka, ktorý usmrtil 5 osôb a ďalších zranil na zastávke Zochova. Aj o tom sa budeme dnes rozprávať s prokurátorom krajskej prokuratúry, pánom Jurajom Chylom. Pekný deň a ďakujeme, že ste prijali pozvanie. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Chylo, poďme úplne na začiatok. Stal sa teda tento termín, prebiehali určité aj väzby. Najprv dokonca pána Dedečka okresný súd pustil na slobodu v zmysle, aby bol stíhaný na slobode. Potom nastalo určité ticho, následne bol teda vzatý do väzby a mnoho mesiacov opäť nič. Verejnosť sa pýtala, prečo, čo sa vôbec robí v tomto prípade, nebodaj ho pustia. Sú tieto myšlienky správne a tieto otázky zo strany spoločnosti, alebo v čom vykonávala, aké procesné úkony práve prokuratúra v čase, keď sa mlčalo a nechcelo sa nič povedať? Prioritne je nutné uviesť, že tento prípad bol veľmi náročný a bol veľmi náročný na dokazovanie, ktoré bolo vykonané veľmi rozsiahle. Bolo vykonané veľmi podrobne a dokazovanie vykonávalo Krajské riaditeľstvo policajného zboru v Bratislave, odbor kriminálnej polície. Podielalo sa na ňom množstvo operatívcov, množstvo príslušníkov aj dopravnej polície a viacero vyšetrovateľov, i keď v konečnom dôsledku to vyšetrovanie následne viedla iba jedna vyšetrovateľka. Ale v súčinnosti aj s inými osobami nedá mi nespomenúť aj súčinnosť s hasičským a záchranným zborom, ktorý bol následne prizývaný pri vyšetrovacích úkonoch. Nie je možné povedať, že sa nič nedialo. Krajská prokuratúra Bratislava a takisto aj Krajské riaditeľstvo policajného zboru v Bratislave v súlade s tou zásadou prípravného konania, že prípravné konanie je neverejné, tak takto sme postupovali. Nemali sme ambície informovať verejnosť, aby nedošlo k zmáreniu účelu trestného konania. Ono je táto veta možno veľmi strohá a veľmi jednoduchá a pre bežného laika, občana je nezrozumiteľná a môže to znieť ako výhovorka, že len nechceme informovať. Len problém je v tom, že my sami zisťujeme počas toho vyšetrovania, čo sa stalo. My sa s nami snažíme odhaliť, zistiť ten skutkový stav, o ktorom nie sú dôvodné pochybnosti a následne podľa toho skutkového stavu tento právne posúdiť. Je absolútne nevhodné, aby sme my informovali o čiastkových zisteniach, pričom tieto čiastkové zistenia počas vyšetrovania môžu byť vyvrátené úplne až následným dokazovaním. A napríklad takéto informovanie verejnosti môže spôsobovať aj ovplyvňovanie svedkov. Z tohto dôvodu sme neinformovali verejnosť. Informovali sme verejnosť len v rozsahu rozhodnutí orgánov činných v trestnom konaní, či o vznesení obvinenia, či o podaní návrhu na vzatie obvineného do väzby, či o podaní sťažnosti proti rozhodnutiu súdcu pre prípravné konanie, či o podaní obžaloby. Snažili sme sa naozaj vyhnúť tomu, aby verejnosť bola nejakým spôsobom zavádzaná a aby nám bolo ovplyvňované trestné konanie. Spomínali ste množstvo svedkov, v tomto konaní však boli nosní aj znalci, napríklad z odboru dopravy, prípadne súdneho lekárstva či psychológie. Ktorý posudok bol taký najnosnejší? A pre posúdenie trestnej zodpovednosti a teda aj právnej kvalifikácie celého konania bol z môjho pohľadu najrozhodujúcejší znalecký posudok z odboru cestná doprava. Tento posudok bol vypracovaný ako úplne posledný, keďže pán znalec potreboval všetky ostatné posudky.
ktoré boli vo veci vypracovávané. On potreboval v podstate celý vyšetrovací spis, aby vedel uzatvoriť celé znalecké dokazovanie, celé znalecké skúmanie, a k tomuto potreboval aj znalecké posudky zo súdneho lekárstva, ktoré on považoval tiež za dôležité vyhodnotiť pre účely posúdenia jazdy dnes už odsúdeného Dušana Dedečka. Koľko sa bežne čaká v rámci aj vašej praxe na takéto posudky? Toto môže byť problém v štandardných veciach každodenných, kde nevzniká taký hrôzostrašný následok. A niekedy sa na znalecké posudky z odboru súdneho lekárstva čaká pol roka, tri štvrte roka, niekedy dlhšie. A následne sa dostáva k slovu pri tých dopravných trestných činoch a sa dostáva k slovu znalec z odboru cestná doprava. Takže vidíme, že on tiež potrebuje mať nejaký komfort, nejaký čas a možnosť pracovať nie pod tlakom, tak aby vedel vec správne a riadne posúdiť zo svojho odborného hľadiska a následne vypracovať znalecký posudok. Tento znalecký posudok v tomto konkrétnom prípade tvoril jeden celý zväzok vyšetrovacieho spisu, čo už samo o sebe hovorí o jeho rozsiahlosti. Tým pádom, ale keď to porovnáme, tak ten prípad bol vyriešený ešte skôr podľa prokuratúry, než je za bežných okolností možné. Je to aj tým mediálnym tlakom, prípadne tou náročnosťou toho, že zomrelo 5 ľudí a ďalší boli zranení? Orgány činné v trestnom konaní, teda ani vyšetrovateľ, ani prokurátor a ani súd nesmú prihliadať na nejaký verejný tlak. To je základná tá premisa tohto celého konania. A táto vec bola riešená prednostne a urýchlene nie z dôvodu verejného tlaku, ale z dôvodu toho, že vec bola riešená väzobne. A keďže pri väzbe dochádza k obmedzovaniu osobnej slobody nevinného človeka, stále máme prezumpciu neviny, ten človek sa považuje za nevinného až do momentu vynesenia odsudzujúceho rozsudku, ktorý musí nadobudnúť právoplatnosť. Až od tohto momentu môžeme my hovoriť o tom, že máme nejakého páchateľa, dovtedy máme osobu, ktorá je buď obvinená, podozrivá, obžalovaná z trestného činu podľa toho konkrétneho štádia trestného konania. Takže a z tohto hľadiska toto bolo to určujúce kritérium, prečo vo veci ako orgány činné v trestnom konaní, tak i na veci participujúci znalci a všetci ostatní konali urýchlene, konali nad rámec svojich povinností, by som až povedal, a s nasadením aj svojho osobného, svojho súkromného života v podstate. Vy nie ste len hovorca Krajskej prokuratúry v Bratislave, ale aj dozorujúci prokurátor nad práve týmto prípadom. Mm-hmm. Ja si pamätám na ten osudný deň. Mňa tam vyslali v rámci tlačovky. Vtedy sa aj spustil inak presne v ten deň spravodajský kanál 24 televízie JOJ, na základe čoho vznikol aj práve podcast 24 televízie, ktorý tejto chvíli počúvate. My sme sa tam stretli vôbec osobne po prvý raz. Vy ste sa mi prihovoril, možno si to ani nepamätáte, lebo pamätám. Ja som bola v takom miernom šoku. Ja som to stále nevedela spracovať. Priznám sa, že ja som mala posttraumatickú stresovú poruchu po tom dni a musela som ju riešiť aj s odborníkmi, lebo pre mňa osobne, ako novinára, hoci zažil rôzne situácie, napríklad tornádo utečencom v Grécku, tento prípad sa mi dostal pod kožu viac, než by som chcela. Ako vy ste sa vysporiadali s tým, či už ako človek osobne, alebo ako prokurátor, alebo žiaľ, keď sme prišli na to miesto, tam stále bolo to auto, ktoré bolo zasadené v strome, bola tam krv, boli tam odhodené topánky. Jednoducho Sodoma Gomora doslova. Ono je vhodné, aby prokurátor chodil aj na miesta činu. Nie je to obvykle, nedieje sa to pri každých trestných činoch. A prokurátor predsa len jeho úloha nie je vyšetrovať, i keď môže. On môže vykonať ktorýkoľvek úkon v rámci vyšetrovania, ale jeho úloha spočíva konkrétne v dozore, vo vykonávaní dozoru nad zákonnosťou toho vyšetrovania, ktoré vedie už policajt, v tomto prípade vyšetrovateľka. Aby som vám odpovedal na otázku z osobného hľadiska, nechcem sa púšťať do toho, že aký to malo na mňa vplyv, a možno by som vám povedal, že bola to neskutočná tragédia a
vo svojej podstate ako musí človek zachovávať ten profesionálny prístup k veci. A ja by som aj vyzdvihol profesionalitu naozaj policajtov, či už z krajského riaditeľstva policajného zboru, konkrétne tejto vyšetrovateľky, ktorá obhliadku miesta činu vykonávala od nočných hodín až do vlastne nasledujúceho dňa, kedy 3.10.2022 niekedy napoludne končila obhliadku miesta činu. A v súčinnosti aj so znalcom z odboru cestná doprava naozaj tí ľudia nespali. Boli tam operatívci, boli tam príslušníci dopravnej polície, boli tam nasadené veľké sily a prostriedky polície. A obhliadka miesta činu, musím sa pravdu priznať, bola vykonaná úspešne. Ani samotný policajný prezident ešte vtedy nevedel povedať, ako to bude kvalifikované. Tam sa trošku čachrovalo, ľudovo povedané, s tými trestnými činmi. Zo začiatku, možno ma opravte, to bolo kvalifikované ako trestný čin usmrtenia. Následne sa to zmenilo na trestný čin, doslova citujem, obzvlášť závažný zločin všeobecného ohrozenia. Prečo to sa to zmenilo a aký je vôbec medzi tým rozdiel aj v rámci trestnej sadzby? A slovo čachrovanie má v sebe taký ten negatívny nádych, náboj, kedy akože človek už z toho očakáva, že sa dialo niečo nekalé. Nie je to pravda. Zmena právnej kvalifikácie je v rámci trestného konania absolútne štandardná a bežná. Predsa len to trestné konanie sa vyvíja nejakým spôsobom. Na začiatku si môžeme vec kvalifikovať podľa zistených skutočností, podľa zaistených dôkazov. Použijeme k tomu zákon, trestný zákon, ale následne nám dôkazy nás môžu priviesť k inej právnej kvalifikácii a tak sa to stalo aj v tomto prípade. Podstatná je, aby zostala zachovaná totožnosť skutku. A aby sa nemenila tá skutková veta, tá výroková časť. Teda potrebujeme miesto, čas a spôsob spáchania skutku. To zostalo zachované. Tá dopravná nehoda, ako bola popísaná v uznesení o začiatí trestného stíhania, potom sa len doplňalo jednotlivé udalosti do tejto skutkovej vety, ešte ktoré sa podarilo zistiť ďalšími dôkazmi. Právna kvalifikácia usmrtenia. Právna kvalifikácia usmrtenia vodičom motorového vozidla, ktorý je v stave vylučujúcom spôsobilosť, lebo požil návykovú látku, v podstate bola použitá a došlo tam k usmrteniu osôb. Táto právna kvalifikácia stanovuje možný trest odňatia slobody na 7 až 12 rokov. Je nutné povedať, že ide o prečin. Tento prečin je v podstate spôsobený z nedbanlivosti. To usmrtenie. A kdežto? Na tej obliadke miesta činu bol prítomný aj súdny znalec odporu cestná doprava, ktorý následne vypracoval v rámci začatia trestného stíhania pred znesením obvinenia vypracoval predbežné svoje vyjadrenie, ktorom vyjadril svoj názor, svoje tvrdenie, že nebolo technicky možné prejsť touto zákrutou takou rýchlosťou, ako išiel pán Dedeček. Touto zákrutou nebolo možné technicky prejsť správne. Jednoducho vozidlo sa dostane do šmiku. Z tohto hľadiska, keďže máme na apexe tejto zákruty umiestnenú zastávku, celé toto miesto sa nachádza v centre hlavného mesta Slovenskej republiky, Bratislavy. Táto zastávka je tranzitná, kde sa jednoducho stýkajú viaceré linky MHD a ľudia tam nastupujú, prestupujú. Ako sme si mohli všimniť, bolo to aj v tomto prípade. Študenti išli z hlavnej stanice autobusom, kde prestupovali potom na iný autobus. Jednoducho bolo vyhodnotené ako vyšetrovateľkou a následne i mnou, že v podstate úmyslom pána Dedečka bolo ešte aj v stave vylúčujúcom spôsobilosť pod vplyvom návykovej látky ohroziť týchto účastníkov premávky cestnej na tej zastávke, ktorej sa nachádzajú a vystaviť ich do nebezpečenstva smrti alebo ťažkého umy na zdraví s následkom, s nedbanlivostným následkom, to je nutné si uvedomiť. Máme nepriamy úmysel pri tom spôsobení všeobecného nebezpečenstva, ale potom už máme nedbanlivostné zavinenie spôsobení smrti a iných následkov, ktoré sa tam stali. Čiže výsledným faktorom zmeny tej právnej kvalifikácie bol práve posudok zo strany
cestnej dopravy. Predbežné vyjadrenie tohto znalca, áno. Aby sme si uvedomili, tie lehoty tam boli šibeničné, tak ako sme my pracovali aj počas v rámci celého vyšetrovania. Urýchlenie, tak máte od spáchania skutku, odkedy vám začína plynúť, tam bol pán dedeček zadržaný po spáchaní skutku, tak vám začína plynúť 48 hodinová lehota. Táto lehota 48 hodín je spoločná pre vyšetrovateľa i pre prokurátora. Neznamená to, že spis predloží vyšetrovateľ prokurátorovi a prokurátor má svoju ďalšiu lehotu. To nie je pravda. To má až sudca pre prípravné konanie. 48 alebo 72 hodín má svoju lehotu sudca. Takže my sme museli konať veľmi urýchlene v tom čase, takže bola vykonaná ešte hneď v ten pondelok, bola vykonaná obhliadka ako vozidla, ľudia v podstate nespali, policajti, znalec a pred vznesením obvinenia bol doručené toto odborné vyjadrenie do spisu znalca, na základe ktorého teda mohlo dôjsť k posúdeniu konania pána dedečka, tak ako som už povedal. Je napríklad uvedené v tom posudku z cestnej dopravy, ako rýchlo by išiel, keby niekoho nezranil, že dokázal pribrzdiť minimálne alebo vyhnúť sa tej trajektórii? Znalec sa venoval tejto otázke a nazval to hraničnou rýchlosťou, hraničná rýchlosť prejazdu tou zákrutou. Znalec veľmi správne najprv musel určiť rýchlosť vozidla pána dedečka. Tá bola 147 priemerná? Priemerná rýchlosť bola 143 km, ak sa nemýlim, a s tým, že ona samozrejme variovala. Bola aj miestami vyššia a následne aj nižšia. V tom momente, ako on už prechádzal to ľavotočí o zákruto z centra k mostu SMP, tak v podstate v dôsledku straty adhézie predných kolies v podstate dostal nedotáčavý šmyk. Tým pádom ho vynieslo z tej zákruty ho vynieslo až na tú zastávku MHD, kde došlo k zrážke s tými cestujúcimi MHD. Nebudem ich volať chodci, ale boli to cestujúci MHD. Takže. Plus samozrejme tam prispelo aj to, že bol značne pod vplyvom alkoholu, čiže tá reakcia je značne pomalšia. A vo všeobecnosti možno povedať, že každý vodič má nejaký priemerný reakčný čas. Tento je vyhodnotený v úrovni 0,8 sekundy. A 0,8 sekundy od momentu, kedy človek, vodič zbadá nejakú situáciu, na ktorú chce začať reagovať. Ešte nezačal reagovať. 0,8 sekundy prejde a ešte sa nič nedieje. A následne priemerné vozidlo má 0,2 sekundy od momentu stlačenia brzdového pedála až po nábeh plného brzdného účinku. Približne, hovorím to približne, mám to len načítané z tých znaleckých posudkov rôznych z odboru cestná doprava. Takže máme jednu sekundu a vozidlo ešte len začalo brzdiť. To je normálna, štandardná situácia. Keď máme človeka pod vplyvom alkoholu, tento človek má diametrálne odlišné schopnosti, reflexy. A on vo svojej podstate, a každý človek to má inak, či nedá sa to vyhodnotiť, že niekto to má tak, druhý, že každý to má šablonovito. Hej? Takže znalci sa vedia nejakým spôsobom orientovať plus minus v nejakých veličinách. A človek s 2 promilami alkoholu v krvi má reakčný čas približne 1,5 sekundy. Takže tu už sa dostávame na pomaly dvojnásobnú hodnotu a samozrejme správanie má absolútne odlišné. Vôbec, či je orientovaný v čase, priestore, a či tie svetlá, ktoré pri rýchlosti 143 km za hodinu, to je už prekročená aj diaľničná rýchlosť. Hej. Na tom úseku je povolená maximálna rýchlosť 50 km za hodinu. Takže či ako vôbec dokáže zareagovať. Tam vychádzal dokonca autobus z tej zastávky MHD, bohužiaľ. A tesne pred touto zrážkou vystúpili ľudia z toho vozidla MHD, z toho autobusu. A to vozidlo, ten autobus sa pohol smerom na cestu. Možno 2-3 sekundy a dopadlo by to úplne inakšie, že by zostal ten autobus stáť na tej zastávke. To už je špekulácia, hej. Treba to ako takýmto spôsobom povedať. Chcel s vami pán Dedeček uzavrieť dohodu o vine a treste? Priznám sa pravdu, že na toto si nespomínam, lebo ja musím vyhodnocovať, či sú splnené zákonné podmienky.
pre uzatvorenie dohody o vine a treste. Lebo on si bol vedomý svojho činu, to je tá prvá vec. Treba uznať, že on sa od počiatku priznával. On nespochybňoval, že viedol on motorové vozidlo, nespochybňoval ani to, že bol pod vplyvom alkoholu, nespochybňoval. Len ja musím vyhodnotiť, pán Dedeček nechcel uzatvoriť dohodu o vine a treste pri tej kvalifikácii, ako sme my posudzovali ten jeho skutok. Tá kvalifikácia je diametrálne odlišná pri všeobecnom ohrození. A aj s touto trestnou sadzbou a pri spôsobení smrti viacerých osôb, a kde je trestná sadzba 20-25 rokov až do životie. A toto pán Dedeček nechcel takto uzatvoriť dohodu o vine a treste, takže ja sa priznám pravdu, to, čo, či chcel, nechcel, ako to už by bolo také handrkovanie sa a také trhové správanie a to my so spravodlivosťou takto kupčiť nesmieme. Takže. Faktom je, že ešte keď sa pozrieme na výsledok okresného súdu Bratislava 1, tak tam dostal 15 rokov pobytu za mrežami. Vy ste si ale ponechali lehotu na prípadné odvolanie sa, aj napriek tomu, že ste navrhovali 15 rokov. Spoločnosť, verejnosť sa pýta, prečo veď 15 rovná 15? Priznám sa pravdu, že je to trochu skreslené. Ja som môj návrh trestu bol nie menej ako 15 rokov. Teda nenavrhoval som 15, ale navrhoval som 15 rokov a viac. Vo všeobecnosti možno uviesť, že určiť správnu mieru, výmeru trestu je možno až alchýmiou. Vy posudzujete, keď rozmýšľate, už teda máte vyhodnotené, že skutok sa stal, bolo preukázané, že skutok sa stal, skutok vykazuje znaky trestného činu, máme preukázané teda, že kto nám ho spáchal, teda nejaký ten podozrivý, obvinený, obžalovaný. V tomto prípade už keď máme toho obžalovaného, tak už musíte posudzovať nielen skutok, ale aj osobu obžalovaného. A nemáte len sádzbu 20-25 rokov až do živote. Tam máte ďalšie pravidlá pre to, aký trest v podstate by ste ako zo svojho pohľadu ako prokurátora budem navrhovať. Ja musím si určiť poľahčujúce okolnosti podľa trestného zákona, tie sú taxatívne vymenované, priťažujúce okolnosti podľa trestného zákona a následne ich pomer. To sa dostávam zase, sa môžu tieto trestné sadzby úplne dostať do úplne iných diametrálne odlišných pozícií, kedy pri prevažujúcom pomere poľahčujúcich okolností sa namení trestná sadzba, prevažujúcom pomere príťažujúcich okolností sa namení trestná sadzba. Čiže beriem to tak, že poľahčujúce okolnosti môžeme brať také, že je napríklad, alebo bol usporiadaný občan, ktorý viedol riadny život, vedenie riadneho života je jednou z poľahčujúcich okolností. Napríklad spáchanie viacerých trestných činov je jednou z príťažujúcich okolností. A jeho poťažujúca bol, že teda šoferoval pod vplyvom alkoholu napríklad, áno? Nie. Vedenie vozidla pod vplyvom alkoholu nie je príťažujúcou okolnosťou. Priznám sa pravdu, že pán Dedeček mal prevažujúci pomer poľahčujúcich okolností, ale nechcem sa vyjadrovať k tomu, že aké mal poľahčujúce okolnosti, aké mal príťažujúce okolnosti. To koniec koncov súd vyhodnotil rozsudku, takže to už je. Každopádne rodina pozostalých je teda veľmi sklamaná z toho výsledku rezultu súdu, lebo keď si to rozmeníme na drobné, matematika je jednoduchá. Máme 5 obetí, 15 rokov, 15 deleno 5 sú 3 roky na jednu obeť tej dopravnej nehody. Je to dosť? Samozrejme, stále sa bavíme, že je ten rozsudok pravoplatný, zákonný, ale z toho ľudského hľadiska, hoci sa pozeráme na to očami zákona, je to aj pre mňa veľmi málo. Ako som povedal, určovanie návrhu toho primeraného trestu je niekedy až alchýmiou, lebo nie každá poľahčujúca okolnosť má tú istú hodnotu. Hej, to musíme nejakým spôsobom aj vyhodnotiť. A ťažko sa mi hovorí k poškodeným pozostalým, ktorí prišli o svojich rodinných príslušníkov, o svoje deti, a čo je, ide o nenapraviteľný následok. Tento následok nie je možné zvrátiť nejakým spôsobom. A keď si vezmeme, že čo je účelom trestu, aj to máme vyjadrené v trestnom zákone, účelom trestu nie je odplata. Môže sa to tak javiť, že je to nespravodlivé, ale tento trest vyriekol súd. Je to súdny výrok a stále žijeme v právnom štáte. Nesúdili ho pána Dedečka, nesúdili poškodení, ale súdili ho sudcovia, ktorí k veci ani k pánovi Dedečkovi nemajú žiadny pomer.
práve preto, aby veľmi správne posúdili mieru zavinenia, účasť obžalovaného na skutku, jeho osobu, jeho správanie a následne podľa toho určili trest. Zastáva však prokuratúra názor, že trestný zákon je nastavený spravodlivo. Uvediem príklad. Možno poznáte medializovaný prípad Josefa Šipoša, bývalého reprezentanta Slovenskej republiky kajakára, ktorý je zatiaľ nepravoplatne odsúdený na 15 rokov s tým, že mu prepadol majetok, ale je v strednom stupni stráženia. Na porovnanie Dušan Dedeček má prvý stupeň, ten najľahší. Obaja majú 15 rokov s tým rozdiel, že pán Šipoš nikoho neusmrtil, nešoféroval pod vplyvom alkoholu, ale prechovával doma marihuanu s následkom vyrábania konopných mastí. Samozrejme, nemôžeme odsúdiť človeka za to, že vyrába konopné mastie. Tam sa bavilo teda o uchovávanie, prechovávanie, distribúcii, prípadne drog. Za to bol zatiaľ odsúdený okresným súdom. Ale aj napriek tomu. 15 rokov, 5 mŕtvi. A možno ešte, aby som sa vyjadril presnejšie k tej reparačnej funkcii trestu, ktorá neexistuje, hej, tak trest nesmie byť odplatou. Trest, akýkoľvek trest by bol uložený pánovi Dedečkovi, neprinavráti život žiadnemu zosnulému. Toto je nutné si uvedomiť. Samozrejme, ale pán Šipoš si myslí niečo iné. Sekundu, ja sa k tomu dostanem. Keď sa nad týmto zamyslíte, že žiadny trest, vy už máte problém, ktorý tu vznikol. Máte tú situáciu, dopravná nehoda v podstate s 5 mŕtvými, viacerými zranenými, mimoriadna udalosť v podstate. Lenže nemôžete podliehať emóciám, profesionál, áno, je to pre nás koľkokrát náročné, aj sa od toho odosobniť, ale od toho tam sme, aby sme, keby som ja mal nejaký pomer k tej veci, alebo k pánovi Dedečkovi, alebo ku ktorémukoľvek poškodenému, tak by som tú vec nemohol dozorovať. Nemohol by som v tejto veci pôsobiť ako prokurátor. Práve preto, že mám odstup od tej veci, možno to znie veľmi formalisticky, veľmi technicky, technokraticky, ale práve preto som mohol vo veci vykonávať dozor, takisto vyšetrovateľka, takisto operatívci, takisto sudcovia, ktorí v tejto veci pôsobili. K trestom za drogovú trestnú činnosť a mne neprináleží to komentovať. Z jednej strany pána Šipoša, prípad pána Šipoša nepoznám, jeho spis som nevidel, to je tiež takáto naša okrídlná formulka, ale má význam táto formulka. Samozrejme. A navyše túto vec realizoval, predpokladám, iný prokurátor. Mne neprislúcha, ja nie som ani jeho nadriadený, komentovať postup tohto prokurátora. A navyše, ako ste už, myslím, že naznačili, už toto prebehlo aj cez súdne konanie. Takže neprináleží mi ani komentovať postup súdu vo veci, ktorá mi nie je známa, a k trestným sadzbám. Toto je moja otázka, či by nemali byť drogové tresty nižšie, lebo máme tu naozaj exemplárne tresty za drogovú trestnú činnosť, čím nepodporujem samozrejme legalizáciu, ale nikto. Keď si to komparujeme, tak je to stále pre nás ako laikov veľmi nespravodlivé. A aby som to povedal, asi nikto nepodporuje dealerstvo, tak som to myslel. Drog, viete, do kompetencie prokuratúry nepatrí a stanovovanie sadzieb za jednotlivé trestné činy. Toto je napísané, ustanovené v trestnom zákone. Trestný zákon prijíma Národná rada Slovenskej republiky, ktorú tvoria samozrejme poslanci. To je zákonodárny zbor. A súdy, prokuratúra, vyšetrovatelia sú štátne orgány. A my nemáme čo kvázi polemizovať nad tým, čo je tam napísané. Neplatí to úplne vo všeobecnosti, ale pre ilustráciu toho celého tento výrok si myslím, že je úplne správny. Pokiaľ je za drogovú trestnú činnosť sadzba, ja neviem, 15 až 20 rokov, od 15 do 20 trestov odňatia slobody, tak v tomto mantineli sa my hýbeme. Hej. Keby vás zobrali na konzultáciu a zmenil by sa zákon, že by ste mohli čo to porozprávať alebo dať názory v rámci práve zmien trestných sadzieb? Išli by ste do toho? Ja myslím, že za prokuratúru aj chodia prokurátori do týchto komisí legislatívnych, medzirezortných, kde teda sa delíme aj o naše skúsenosti.
Takže je mi známe, že aj pri nejakej novelizácii z trestného zákona, pri trestnom zákonodárstve z dielne ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky boli zástupcovia prokuratúry. To, akože, to je štandardný nejaký ten legislatívny proces. To je tak asi všetko, čo by som rozumiem. K tomu vedel povedať. Poďme však naspäť teda k prípadu pána dedečka. Verejnosť sa ešte pýta jednu dôležitú otázku, čo by muselo nastať, koľko ľudí by musel žiaľ zabiť pán Dušan Dedeček, aby dostal do živote. Je to vymerané aj na počet obetí? Nie. Nie, to vôbec nie je vymerané na počet obetí. Pán dedeček, sme sa bavili o sadzbe tých 20 až 25 rokov. My sa bavíme pri týchto mantineloch. Pritom máme ešte aj inštitút mimoriadneho zníženia trestu, kedy aj v tomto prípade bol uplatnený, a to v spojitosti s judikatúrou Najvyššieho súdu, kedy o jednu tretinu súd znížil dolnú hranicu tohto trestu, a to v dôsledku správania sa pána dedečka ako obžalovaného. Pamätáme si, že on spravil vyhlásenie o vine, vyhlásil teda, že je vinný, následne odpovedal na položené otázky sudcovi podľa paragrafu 333 trestného poriadku, a v dôsledku tohto konania, takisto ako sa to deje aj v iných trestných veciach, toto nie je žiadna výnimka. Tento prípad nebol v tomto ničím výnimočný, že by sa uplatnil iný postup voči pánovi dedečkovi, a to koniec koncov povedal aj Krajský súd v Bratislave pri vyhlasovaní rozsudku voči pánovi dedečkovi, kedy nadobilo právoplatnosť, že nie je dôvod ani pre tlak verejnosti, ani pre emócie postupovať voči pánovi dedečkovi inakšie, ako by sme postupovali voči každému inému obžalovanému v každej inej trestnej veci. Kedy môže byť podmienečne prepustený? Sú to tie dve tretiny trestu? To znamená, takto o 10 rokov môže požiadať súd? Ja myslím, že to je viac. Nie som si istý. Po troch štvrtinách myslím, že to bude. Po troch štvrtinách. A s tým, že sa mu väzba zarátava do výkonu trestu odňatia slobody. Čiže ako keby si už jeden rok odsadil. Tak by sa to dalo povedať. Rodina pozostalých si žiada nemajetkovú újmu, a to vo výške 1 milión eur. Pán dedeček sa nechal počuť prostredníctvom svojho obhajcu, právneho zástupcu, že on nemá tieto finančné prostriedky na účte. Čo v tom prípade? Aké má ďalšie páky rodina na to vymáhať si, či už od rodiny, alebo od neho priamo takéto prostriedky? Priznám sa pravdu, že toto tiež nepatrí do pôsobnosti prokuratúry, a môžem povedať len vo všeobecnosti pri dopravných trestných činoch. Býva vozidlo poistené, existuje povinné zmluvné poistenie, kedy poisťovne preberá v podstate zodpovednosť pri náhrade škody za škodcu. V tomto prípade toho vodiča, toho vozidla, ktorý porušil nejaké dopravné predpisy v príčinnej súvislosti, ktorej vznikla nejaká škoda. Takže tu ja si osobne myslím, že bude veľká miera účasti poisťovne, ktorá mala s prevádzkovateľom vozidla pána dedečka uzatvorené povinné zmluvné poistenie. Na druhej strane je nutné uviesť, zdôrazniť druhú stránku veci, že jazda pod vplyvom alkoholu býva výlukou pri povinnom zmluvnom poistení. Prax je taká, že poisťovňa, kde bolo vozidlo poistené, síce vyplatí náhradu škody, následne si táto poisťovňa zvykne túto škodu regresne uplatňovať od škodcu, ktorý bol pod vplyvom alkoholu pri spôsobení tejto škody. Takže tu môžeme vidieť ešte tie dôsledky, ktoré sú ďalej pre pána dedečka. Čiže je možné, teda moja otázka, toto sa bude týkať pravdepodobne civilného sporu, kde už nie je zahrnutý prokurátor, je to len medzi dvomi stranami. Áno, tam už účastný prokurátor nebýva. Je možné, že rodina tým pádom nedostane nič? Je toto potenciálny scenár? Z tohto, čo ste všetko povedali? Nechcem sa vyjadrovať vo všeobecnosti to býva tak, že poisťovňa uzná nejakú škodu do nejakej určitej, niečo si nárokuje poškodený, a poisťovňa môže uznať celú výšku škody, môže ju skresať tú výšku škody, povie, že poškodený mohol ísť do práce už skôr, hej, nemusel byť na penke, teda ušlý zisk mu nebude platiť, neviem, po 50 dňoch, kedy už mohol ukončiť penku.
A v konečnom dôsledku teda poisťovňa zaplatí nejakú náhradu škody. Ja si osobne myslím, že prvostupňový súd, Mestský súd Bratislava 1 odkázal poškodník na civilné konanie, civilné sporové konanie práve v dôsledku toho, že nebolo v jeho časových možnostiach posúdenie všetkých škôd a spôsobu ich náhrad. Lebo osobne si myslím, že poisťovňa tuto už plnila nejaké poistné plnenie. Nehovorím, že v celosti, nehovorím, že úplne. Naozaj sa k tejto otázke nechcem vyjadrovať konkrétne. A je to koniec koncov súčasťou adhezného konania, kde prokurátor v podstate, to je vec medzi odsúdeným a poškodeným alebo obžalovaným a poškodeným. Do toho prokurátor až tak nemá čo zasahovať. Ešte posledná otázka na záver, pán prokurátor. Ja som krimi reportér 5 rokov v rámci televízie JOJ. Nebolo dňa, ako sa hovorí, prípadne týždňa, kedy by sme v spravodajstve našej televízii nemali človeka, ktorý šoféroval opitý za volantom. Je možno tento prípad takzvaným mementom pre ďalších ľudí, ako možno odrazový mostík do ich vlastnej možno mysle vstúpenia si do svedomia, aby nesedali za volant v takomto stave? Jedným z účelov trestu je aj vyjadriť pohoršenie alebo odsúdenie toho páchateľa verejnosťou. A jedným z účelov trestu je aj generálna prevencia, teda aby odradilo uloženie tohto trestu iných potenciálnych páchateľov od páchania podobného trestného činu. Takže ja si osobne myslím, že ľudia znali, sledujúci problematiku, ich to môže odradiť. Či ich to odradí, to už je vecou každého svedomia a vedomia a nejakej tej sebadisciplíny, že pod vplyvom alkoholu sa šoferovať nemá. My máme nulovú toleranciu alkoholu za volantom. A do jedného promile, ono sa to tak berie v tej justičnej praxi, do jedného promile je to správny delikt, teda nejaký priestupok, ktorý rieši dopravná polícia v rámci priestupkového konania. Od jedného promila alkoholu v krvi už to riešia orgány činné v trestnom konaní, väčšinou v takom superrýchlom konaní. Do 48 hodín, že to odchádza od vyšetrovateľa, tam je tá super skrátená obžaloba, hovorím to veľmi laicky. A v podstate do 96 hodín človek pozná od spáchania skutku aj svoj trest. Tam sú tie lehoty nastavené maximálne na 96 hodín. Takže keď chce, v podstate človek sa stratí na približne 3 dní, sa človek, pokiaľ má nad 1 promile, tak sa človek stratí, je zadržaný, je stále zadržaný, je voči nemu vedené trestné konanie, nejde domov, väčšinou je umiestnený v CPZ-ke a následne po vykonaní všetkých úkonov v rámci toho skráteného vyšetrovania je predvedený pred sudcu po podaní obžaloby, a ktorý vec môže rozhodnúť aj trestným rozkazom. Takže človek je 3 dní a z vlastnej praxe viem, že tých ľudí to potom neskutočne mrzí a veľmi sa hanbia. Povedal Juraj Chylo, prokurátor Krajskej prokuratúry v Bratislave a zároveň aj hovorca. A vy ste sledovali, prípadne počúvali podcast 24 televízie JOJ, tentokrát s reportérkou Nikolou Richterovou. Ďakujeme vám za priazeň a čoskoro opäť do počutia či dovidenia.